dostane nejakú infekciu, ja aj na to zabudnem, ale to je príklad. Zas to nedržu. A za nejakým 30 rokov ja môžem ísť po chodníku a niečo sa mi môže stať. Mám to povedať. A? Ten človek... Môže riť buly. Nejak mu to musím vykompenzovať. A nejak mi to oplatí. Neviem, no. A ty, prosím ťa, pekne. Cica. No, poď ďalej. Ukáž si to, natáčaš? Nie. Nie, a zatiaľ sa Mira bude, ale jeho to na plné Nebudem Mira ukázať, či ne. Iba spolužiačkám v škole. No, sú prázdniny, to dosť bude mať iný mobil. Že aký oni žijú na médiách. No, jaký debil. Hej, moja kabelka. No, Šiško, pokračuj, čo neporadil teda? Pôjdeš s nami teda? Máš tu one? Čo? Hrebeň a Nemám. trojček? Ten sa rozstriha. Trojček, ja som trojček na zuby. Iba doklady, peňaženku a MP3. Trojček na zuby, len tak Blenda dance. Protezek nože staré baby. Blenda dance emulga. tak chcel by som vám to voziček, barle, všetko. Full výbava. Bezodná kabelka. No. Nemáš zimomriaky? No, veľmi. Všetko vypadňa do ňoho, čafáčkou. Konflikt medzi dvoma osobami. Vrcholí. Čili, jak sa bráni, či kokso, to je ring. Tak ešte hrali Titanic. Iba tak Tíško. Taký najebaný. Čo ste pili? Čo? Čo ste pili? pívečka. Jaké nič? Moja bývalá spolužiačka tam robí Ja čašničku. nepijem. Vyšli na mňa. Ne. Počkaj, ja vám poviem. Tvoja spolužiačka? Bývalá spolužiačka tam robí čašničku výsce. Čau. To môže, nemá 18 ani. Vyšli na mňa. Ideš do obchodu? Inka. Čo nemá 18? Nekúpiš mi niečo? Jedno. Jedno chladené. Poď sem. Zlatého bazanta. Určite. Alebo Torgona. Normálne. Šišo. Miško, nedávaj takému malému decku kupovať, ne? Možno aj nedá kúpiť. Možno, ale daj jej. Nedá jej kúpiť, ale daj. Počkaj, ja to vzdialujem do rite, ne, že zbližujem, no. No. No, mi to zrobí sranda. Ja som hovorila už keď išli, že trezvy nejsú. Že inak by som podľa mňa zolo len tak nedošiel. Počkaj, to sa začne došlo. Len mestská polícia, ak si to tu obchádza. Čo? Nevidíš, tam ide mestská polícia, som ich už Ja videla. si je dal kúpiť. To fetujú Ja zase? si je dal kúpiť. Pivo určite. No, tak to. Lízačko. Polícia. Dobré Pre ráno, teba. Šiško. Idú si po teba. Donesem to domov Origo šputa. Zaberú do väzenia. Čo si jej dal kúpiť? Dajme za teba kauciu. Zlý človek. Zapni. Šiško. Čo? Čo si jej dal kúpiť? Ja? Ne ja. Jedno nič chladené. Fíha. Kde sme skončili? My tam nestačili brániť. Čili nebraň sa tak. Nebrán sa. Ja som len sexuálny maniak, čo sa brániš tak, takého uchylaka. Sa bojí obyčajné uchylaka, že čo je normálna? To je. Že viete počuť a pred nejakou bránou. Ja, to je vážne? Oni sú pred Mirinou vždy, ne? Najprv pred Tredinou, Však áno. pred Mirinou. No hovor niečo. Hore bez. Ktorý ti už 4 minúty. No. Dobre, tak končím, dobre? 3, 4... Teraz tu po nás. Super, šiša. Aj.